Čaute, moje meno je OAS, vítam pri pokračovaní Minecraftu. V minulom dieli sme postavili tento veľký dom, kde sme ho vnútri ešte nedokončili, ale v offscreene som ho už dokončil, takže vám ukážem, čo som vlastne porobil. Spravil som si samozrejme tú záhradku vpredu, máme tu slamu zatiaľ, a čo sa týka spodku, máme tu úložný priestor, máme tu PC a nejaké vlastne už bedne využívam na drevo a také základné suroviny, ktoré zatiaľ získavam. Čo sa týka vršku, vo vršku som zatiaľ dal iba posteľ, ale chcel by som tu samozrejme dať aj nejakú knižnicu, možno že ešte nejaký nábytok si tu dorobiť, ale na to som až tak veľmi nemal čas, lebo som robil veľkú prípravu na to, že som si postavil vlastne konečne hradby. Hradby kvôli tomu, aby sme vlastne našich vesničanov, ktorých mám momentálne poschovávaných takým štýlom, že vlastne tých, ktorých som stihol, tak som ich v podstate dal do člnu a sú v člne niekde v týchto domčekoch zavretí. Napríklad tento tu je tu, v tejto ohrade, ale ostatných tu mám dvoch, aj tu mám dvoch. Je to hlavne kvôli tomu, aby ich zombici nezabili. A je to aj hlavne kvôli tomu, že kým postavím tie hradby, aby nám neutekli, alebo vlastne nedostali sa pomimo hradieb tí naši vesničania. A zároveň aj tie hradby budú slúžiť na to, aby nás ochránili pred najazdami. Takže vlastne tú pevnosť, alebo vlastne tú hradbu postavíme kvôli tým najazdníkom, aby nám nezabíjali vesničanov, aby nás neotravovali. Zároveň už som mal jeden takýto najazdníkov, ale s tým, že proste takto som ich videl cez okienko, boli tuto hore, ale ja som nemal čas ich riešiť, ja som šiel do jaskyne kopať. A keďže som potreboval strašne veľa kameňa a dreva a všetkého, tak som proste sa ich vôbec nevenoval. Nakoniec zmizli proste, nechte preč. Nakoniec som ich potom aj našiel, asi nechte tam na vršku som ich našiel, tak tam som ich nechal. Ale pôjdeme ich pohľadať, aby sme ich potom mohli zlikvidovať. Ja som zvedavý, či ich nájdeme ešte vôbec. A čo sa týka tejto dediny, už som stihol zničiť 3 domčeky, kvôli tomu, aby mi to tu nezavadzalo. Samozrejme budeme sa snažiť postaviť aj nejaké nové domčeky, ale ideme postaviť vlastne tie hradby. Čo je smola, alebo také dosť, čo som chcel spraviť, je, aby proste celá táto dedina bola za hradbami, ale na to by som potreboval neskutočne veľa materiálov. A tak som sa rozhodol, že vlastne spravíme len to, že nejaké tie základné domy, ktoré vlastne aj tak pôjdu preč, budú za tými hradbami a zvyšok, čo bude, vlastne nie, to, čo bude vnútri, tak sa zničí a vlastne to, čo ostane vzadu, alebo vlastne za tými hradbami, bude zničené tiež, kvôli tomu, aby to tam vlastne nezavadzalo. A vlastne celé toto prestávame a robíme to z toho krásnu dedinu, alebo sa aspoň o to pokúsime, ale mám nejaké naplánované stavby, ktoré budú po hradbách vystavané. A nenaťahoval by som to video a išiel by som stavať, lebo nás čaká dosť veľa toho stavania. Budú to vlastne jednoduché hradby, budú sa skladať prevažne z plota kamenného. Mám tu niekoľko druhov, takže budem miešať. Budem robiť nejaké vežičky, také v podstate len na to, aby tam bolo svetlo. A aby to vlastne nebolo len také, že postavím proste len pôde keby na seba a to bude všetko. Takže to nejako si proste vylepšíme. A možno som rozmýšľal tým, že spravíme viacej výstupov a vstupov do tejto dediny, predsa len je to lepšie ako v kuse, napríklad, že budem tam na konci, že tam budem mať niekde hradby, budem tam na konci a budem musieť sem utekať, aby som vlastne prešiel skrz hradby a vlastne vrátil sa naspäť, hej. Tam dozadu, keby som niečo potreboval, takže možno spravím asi tak 4 východy, tu bude prvý východ,
na boku druhý, na ďalšom boku a vlastne na každom boku bude jeden východ. Budeme sa snažiť stavať prevažne z rána, aby sa nám tu nespawnovali zbytočne mobovia. Že idem sa asi skúsiť vyspať, neviem, či teraz je tma. Ešte nie je tma, takže ideme ešte rýchlo stavať. Som zvedavý, aká bude vlastne kombinácia týchto blokov. Hej, lebo možno to bude vyzerať zaujímavé, možno to bude vyzerať otrasne, no to však to uvidíme. A rozhodne, čo by som začal stavať, je prvé v podstate tie hradby a potom popri tom každých možno 10 alebo možno každých 8 blokov postavil jednu vežičku. A čo sa týka týchto, tak kombinoval by som ich nejakým štýlom, hej. Že napríklad postavíme, že trebárs tak. Že proste bude to nejakým takýmto štýlom miešané, bude hociaký blok, nebudú v kuse tie isté. Nech to nie je také nezajímavé, nech to je také ozvláštnené. Ale samozrejme týchto blokov, čo je teraz práve držím v ruke, bude najviac, lebo tých mám strašne veľa, takže tie budem používať najčastejšie. A budem sa to všetko snažiť takto kombinovať. Ja si myslím, že vyzerá to celkom zaujímavé, takže možno to bude vyzerať aj celé zaujímavé. Takže postavíme si prvé tie hradby z tejto strany, bude nejakých cca 30 blokov, veľké tie hradby, plus aj z druhej strany, a čo sa týka na dĺžku z tejto strany možno nejakých 70 blokov, uvidíme, jak nám to vyjde. Takže uvidíme vlastne, jak nám vyjde materiál, hej, lebo strašne dlho som ťažil, chodil do jaskyne, nakoniec to tu, ešte to tak poviem narýchlo, nakoniec túto vec som nevyužil skoro vôbec, lebo proste je to strašne strata času, trvá to strašne dlho a rýchlejšie som to mal, keď som bol proste v jaskyni a kopol som tam kameň, hej. Bolo to mnoho rýchlejšie ako stať pri tom a ťažiť. Je to možno asi tak dobre, keď si človek, poviem príklad, potrebuje niekde odbehnúť, tak sa k tomu postaví, dá si autoclicker a bude automaticky ťažiť, tak možno vtedy to je najlepšie, ale ináč takto na bežné použitie je to asi tak na dve veci. Takže postavil by som sa a ideme proste stavať, aby sme to nezdržovali zbytočne, bude to dlho trvať. Hej. Budem sa to nejako si snažiť tak, aby to proste vyzeralo pekne, hej. A aby to nebolo také proste nudné. Počkaj, 1, 2, 3, 4, teraz ideme 5. Som semka hore. Máme 6. Dáme plus minus každých 8 blokov budeme stavať vežičku, uvidíme, jak nám to vyjde. Zatiaľ to vyzerá za mňa asi pekne, dalo by sa povedať, že to dobré. Mohol by som dať viac tohto kameňa, napríklad semka do stredu. A nejak sa to snažiť proste vykombinovať, nech to vyzerá naozaj dobre. Hlavne sa nestratíš, že pri kokatích sme 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, takže ešte jedno a ideme postaviť vežičku. Dáme semkaj. Tu hore bielu, takto a ideme postaviť vežičku. Na vežičku budem používať tieto kamene prevažne. Takže to budem celý čas takto musieť prehadzovať, aby som mal potrebné bloky, čo potrebujem toho strašne veľa. Takže budeme stavať vlastne, alebo budem sa snažiť stavať tak, že kombinovane, hej, že budem tam dávať tieto bloky, tento blok, snad to vyzerá takto pekne, uvidíme, jak to bude vyzerať, ešte som to takto nekombinoval, až tak uvidíme. Uvidíme. Samozrejme týchto blokov bude tiež celkom málo, lebo nemám ich veľa. Čo som spravil teraz je chybu, že som zoskočil, nemusím sa takto onačiť, vyskočil hore a ideme to proste postaviť a uvidíme, jak tá vežička bude celkovo vyzerať. Som na to celkom dosť zvedavý. Ešte jeden blok dáme na výšku. Tak, teraz do stredu musí ísť
tá vec, takáto, čo to je táborisko, áno, to je táborisko sa to volá. A do kočka budeme musieť vystavať... Počkajte... Aha, tak do kočka nie je nič, budeme musieť vystavať vlastne pod. Ešte. Čiže budeme potrebovať tento pod. Toto už nebudeme potrebovať, to môžem schovať kľudne. Budeme potrebovať tento pod do kočka. Takto. Vlastne tento pod. Ešte som si zase pozobral krompáč, lebo už som tu ponadol s týmto kopaním. Tak, teraz budeme potrebovať tieto dropovacie dvere. Ktoré budú takto všade do kôčka. A teraz jednu základnú vec, ktorú som zabudol, si musím zobrať. Je vlastne toto tu, áno, presne. Kde to dám? No tu dáme sa tých torčiek zatiaľ. Dám si to aj do ruky. Čo s tým vlastne budeme robiť, budeme to dávať semkaj. Na toto tu. Bude tam treba niečo písať? Asi nie. Dobre, no necháme to čisté. Nebudeme tam písať nič. Vlastne tak to bude vyzerať. Nie je to ešte úplne hotové, ale zatiaľ to vyzerá za mňa dobre. Uvidíme, jak to bude vyzerať, keď to dokončíme úplne. Takto. Teraz samozrejme budeme musieť zase vyskakať hore. Lebo však zabudol som na to, že potrebujeme ešte tu hore pokračovať. Skôr takto. Som sa spálil, musím dať pozor. No tak teraz sa budeme musieť spálovať. To by sme mali, teraz potrebujeme tieto tu. Tie by mali ísť medzi to. Dobre, nám to ide ako si poskladať. OK, nevyskočím hore, musím si dať ešte blok pod seba. Zničím tento blok. Postavím si tu ďalšiu. Takto. Tu by mali ísť na toto ďalšie tieto dvere. Teraz neviem ako, asi takto. Nie, takto nie. Ako by mali ísť tie dvere? Z tejto strany? Nie, tiež nie. A takto na to má ísť. Á, dobre. Som nevedel, že na to musím klikať. Čo budeme potrebovať je jeden tento tu, do stredu. Som zvedavý, ako to vlastne položím. Dobre, otvoril som si vrátka. Dobre, dáme to takto. Je to jednoduchšie, nech sa s tým trápiť. Do kolečka pôjdu schody. Opa, skoro som spadol. Super, a teraz zase budem musieť hore vyskakať. Ježiši. Stavím si tu normálne schody. Ja som taký strašný mantak. Už som mohol prestať vypadávať všadiaľ. Takto. Budem potrebovať... Už sa mi dobre položiť. Super, fakt som padol. No super. To bude sranda postaviť. Toto tu. Za chvíľočku, jak som chcel. Chcel som, aby mi to trvalo proste reálne chvíľku, ale reálne je to dosť namáhavé. Tak. U prvej vežičky strávime 300 hodín, ty kokos. Super. Budem tu si tak vymyslieť. No, paráda. To by sme mali. Do stredu ide ďalší takýto blok. Potrebujeme pod a na to budeme potrebovať torčku. Poschováme. Takže takto. Ako vyzerá naša finálna vežička. A budeme si musieť spraviť aj ten... Tak sa to povie. Aj tú sekierku. No ale zatiaľ vyzerá... Musím povedať, celkom pekne vyzerá toto... táto vežička. Mne sa celkom páči. Aj keď tie bloky, no mohli by byť trocha častejšie, ale tiež to nevyzerá celkom zle. Napríklad si to strany sa vôbec nedalo, tak to nevadí.
Čo sa budeme teraz robiť je asi, možno prvé poskladám celý ten pôd a potom budem stavať, teda vlastne tieto vežičky. Ale čo idem prvé sa vyspať, lebo nechcem, že sa mi tu nás pomáhajú mobovia. Takže taký nejaký ten začiatok by sa mali v podstate našich hradeb, nevyzerá to celkom zle, vyzerá to dobre. Tak to bude v podstate táto vežička plus minus každých 8 alebo 10 blokov. A no jedine, že by sa mohol vylepšiť ako ten domček, vlastne to domisko vylepšiť, ale tak to si necháme na potom. Zatiaľ je to pekné, jak to je. A ideme my ďalej vlastne pokračovať v stavbe. Dúfam, že nebude tento diel strašne dlhý, lebo dosť veľa rozprávam a málo robím. Takže mal by som začať robiť čo najviac a čo najmenej kecať. Ja som sa nakoniec rozhodol, že postavím tie vežičky potom, lebo s tými vežičkami to bude strašne dlho trvať, ak si zoberte, že on 20 minút stávam tieto hradby teda len stávam 20 minút, takže 180 minút prekecal, takže idem teraz sa snažiť brutálne zrýchliť. A je možné, že tie hradby dokončím po skrine, aby video nemalo zbytočne brutálne veľa minút, alebo nebolo proste strašne dlhé. No po niekoľkých hodinách som konečne dokončil celé hradby. Vyzerá to neskutočne nádherné. Jak je toto kombinované, toto všetko. Spravil som takéto vstupy, takéto bráničky vnútra. Zatiaľ je to z dreva, no uvidíme, čo potom do budúcna vymyslím. Máme tu takéto ešte naznačajúce sa táboraky. To nech vedia, že vieme aj čarovať, že nie sme len obyčajní bojovníci. Ale ináč si myslím, že vyzerá to celkom pekne. Celkom dosť sa mi toho podarilo dostať donútra, ako týchto domčekov, ktorí potom aj tak vlastne budeme ničiť, že je to úplne jedno. A samozrejme, že sú aj nejaké vonku. Hej. Takže toto takto všetko pekne ide. Tu som ešte zabudol, budem to musieť dorobiť, potom to dorobím. Ale je to za mňa krásne. Páči sa mi to na začiatok veľmi pekne. Tu ešte toto musím zbúrať, bo to som dostával posledné. A čo by sme teraz rozhodne šli spraviť je nájsť tých nájazdníkov, ktorí Boh vie, teraz búdia. Tady si zoberieme nášho koníka, pekne si ho víme do zbroje pre koníka. Máme železný zbroj, tak sme mu dali železnú. A môžeme ísť na to, nájsť nájazdníkov a vlastne ich napadnúť, urobiť si nájazd. Ja som zvedavý, či vôbec prejdem cez také dverka. Prešiel som našťastie. By the way, máme tady noc. Sa nám tu začínajú spamovať mobovia. Stále som ich nenašiel. Rozhodol som sa, že koňa som onesol. V noci je toto strašne nebezpečné. Strašne veľa zombíkov.
už dokonca dvaja, tam traja. Tu ďalší obrnený, ktorý má na sebe zbroj. Hej, čo to? Hej. Skoro som sa posral, ak som ho videl. Nečakal som ho vôbec. Neinad dobré ťaženia uhlia, ktorého mám strašne minimálne. Že aj neviem, kde som mal všade hľadať. A budem si musieť stále pozrieť na tých zombikov a na tých mobov všeobecne. Ale stále sme nenašli to hlavné, po čo sme šli. Uteč, ty kokos. To je prostý creeper proste. Ešte sme prežili, ale brenie máme takmer zničené, ešte má polovicu HP. Ty kokos. Tak som sa zľakol. Človek sa to nemôže ani v kúde nájsť. By the way, bojím sa, že som zabudil a vôbec neviem kam ísť. Už tu budím hodnú chvíľku a netuším vôbec, kde som. Nič mi to tu nevraví. Slnko je tam. Že tam bude západ a že mal by sme ísť nechte semkaj. Nechte sem by sme mali ísť, aby sme dorazili ku našemu domčeku alebo k našim hradbám. Ale za to si vôbec nespomínam, že by to tu nechce bolo. Mám pocit, že tu sme asi začínali. Ale nie som si istý 100%, že sme začínali tu. Neviem sa k tomu pozrieť, možno, že nájdem cestu. A popri tom, že sme stratení, som našiel ďalší Nether portál. Ježiš, som dali poznať toto. Našiel som ďalší Nether portál, čo by som chcel nájsť, že už konečne tú baseku moju. Rozhodne si teda poberieme všetky tieto veci. Ale normálne už som zúfalý, už hľadám vyše pol hodiny a neviem nájsť vôbec absolútne to, čo by som chcel. Takto máme tu ešte niečo zaujímavé. Skúsim vyťažiť teraz toto zlato. Paráda, vypadla nám kocka zlata, konečne. Máme nejaké zlato. Tak rozmýšľal som na tým, že by sme aj umreli, predsa by nás to tam rýchlejšie spawno. Ale takto si to uľahčiť, no neviem. Asi skúsim ešte skôr pohľadať a keď nie, tak budem sa musieť rozlučiť s týmto nálezom a umrieť a vlastne odfotím si súradnice a potom si po to dojdem. Nech sa tam respawnem. A uvidíme ešte. Takže by the way som sa rozhodol, že si uložíme súradnice a umrieme, že by sme sa spawnuli tam, kde sme sa naposledy vyspali a dojdeme si po veci, lebo není možné, že by som nevedel nájsť svoju baseku, som hlavne zvedavý, kde bude. Ako sa umrie, budeme umierať tak, že udrme števičku a umrieme na dopichanie števičky. Poď sem na, števička na, poď sem na. Poď sem na, števička na, poď. A dopichajme, poď. Tak, krásne umierame. Poď ešte ma pichni, poď. Opa. To som nechcel. Musím nájsť druhú števku. Kamo, teraz keď potrebujem ten útah tu není. Nie je možné. Tu je ďalšia. Poď, pichni ma števčka, poď. A ideme na onen svet. Či ešte ne? Aha, počkaj, ona pichne raz a potom umiera, hej? Není dobre. Tak to je veľmi zle. Tak nič, budeme to musieť spraviť inak. Tak tu ešte ma pichni ty a poď, už ideme domov.
Vy ma reálne neviete zabiť. Tak to budem musieť spraviť inak. Zoskočiť. Aha, dobre. Tak. Kde sa nachádzame? No by the way, to by som to ukončil. Touto trapnou smrťou nakoniec, ale nakoniec sme naspäť. Pôjdem si samozrejme pod tie veci. Ale fakt som asi možno hodinu hľadal, nevedel som to nájsť. Bol som reálne zjavne nejakých 1000 blokov tam niekde v zadku. Takže tu by som to ukončil. Samozrejme dajte like, keď sa vám páčia tieto pekné hradby. Dajte odber, aby sa vám neušlo renovácia tejto celej dediny. Bude to úplne inak vyzerať ako teraz. Budeme to tu postupne renovovať. A samozrejme ďalšie videjko bude o tom, ak pôjdeme do jaskyne na expedíciu. Samozrejme si zoberiem za sebou aj mapu. Aj keď neviem, jak mi v jaskyne bude pomôže mapa, ale uvidíme no. Uvidíme v ďalšom dieli. Čaute.